Dobrý deň, nakoľko našu web stránku budeme budovať vo WordPresse, teraz si ukážeme, ako WordPress stiahnuť, odkiaľ, kde je tá najlepšia verzia a tak ďalej a tak ďalej. Takže oficiálny WordPress Slovensko je stránka sk.wordpress.org a na tejto stránka bude samozrejme v popise tohto videa, a si dáme jednoducho stiahnuť WordPress. WordPress sa nám stiahuje v zipovom súbore, ktorý netreba vlastne zatiaľ nejako otvárať. Treba ho len stiahnuť a nechať ho v počítači. WordPress máme pomaličky stiahnutý. Naozaj jednoduché stiahnutie do vášho počítača. Zatiaľ všetko. Na ďalšom videu si ukážeme, ako WordPress nahrať na server pomocou FTP účtu.